Capitaine, il commandant de Captain, le commandant, il comandante di MSC Fantasia, il comandante Mattia Manzi. Eccoci qua. Buonasera a tutti. Ma c'è qualche italiano? Buonasera. Buonanotte. Buonanotte. Good evening. Bonsoir. Guten Abend. Konbanwa. 안녕하세요. Ciao. Chi fatta? Ni hao. Niao. Abbiamo finito? Tu? Dopo dicio, sorry. Dopo dicio. Bene, lo dico prima in italiano perché sono pochi italiani. In nome della MSC, tutto l'equipaggio, io compreso, vi faccio il benvenuto a bordo, grazie. Per lo spagnolo, en nombre de la MSC, toda la tripulación al capitán, un bienvenido al buques. Gracias. For English, on behalf of MSC Cruise Line, myself, officials, staff and crew, we wish you welcome on board. Thank you. And now in French, and Germany, and Japanese, Mesdames et messieurs, le commandant au nom de la compagnie de tous les officiers d'équipage vous souhaite la plus chaleureuse bienvenue à bord du Fantasia. Meine Damen und Herren, der Kapitän im Namen der Reederei, der Offiziere und der gesamten Besatzung wünschen Ihnen herzlich willkommen an Bord. So, ladies and gentlemen, let's greet with a big round of applause, a grande e forte applauso for the senior officers, head of department, Stato Maggiore Capitano Barberetto MSC Fantasia. Il comandante, le comandante MSC Fantasia, Captain Mattia. Už na prvý pohľad je zrejmé, že atmosféra je tu diametrálne odlišná od toho, čo sme zažili napríklad na nemeckej Ajde. Nachádzame sa na palube MSC Fantasia. Vitajte pri prehliadke lode, ktorá definuje pojem európsky luxus na mori. Kým iné lode stavajú na jednoduchosť, MSC vás okamžite vtiahne do sveta okázalej elegancie a talianskeho dizajnu. Pripomína skôr exkluzívny 5-hviezdičkový hotel než bežnú výletnú loď. Klientela je tu medzinárodná, takže sa pripravte na fascinujúci mix jazykov a kultúr, ktorý lodi dodáva ten pravý charakter. Dominantou vonkajších palúb je impozantný hlavný bazénový komplex. Je to srdce denného života na lodi, obklopené desiatkami ležadiel, fontánami a vodnými tryskami. MSC Fantasia však myslí na všetko a preto tu nájdete aj bazén s posuvnou presklenou strechou. To znamená, že si plávanie užijete za každého počasia. Pre dokonalý relax je po celej palube rozmiestnených až 12 výriviek, ktoré ponúkajú úžasný výhľad na oceán. Keď zapadne slnko, ožíva ďalšia časť lode. Kasíno na MSC Fantasia nie je len herňa, je to spoločenské centrum s atmosférou ako z Monte Carla. Nájdete tu desiatky hracích automatov, ruletu či blackjack. Tu sa elegancia stretáva s adrenalínom a tvorí neoddeliteľnú súčasť nočného života na palube. Teraz prichádzame do absolútneho centra diania. Toto je miesto, ktoré vám doslova vyrazí dých. Celý priestor doplňajú panoramatické presklené výťahy. Jazda v nich vám poskytne unikátny pohľad na celé átrium, kde sa leskne mramor, zlato a kryštál.
Práve tu najviac pocítite ten spomínaný štandard 5-hviezdičkového hotela. Všimnite si tie ikonické schodiská. Každý jeden schod je vyplnený pravými kryštáľmi od spoločnosti Swarovski. Cena jedného schodu sa odhaduje na 8 až 10 tisíc eur. Je to symbol luxusu, ktorým je MSC preslávené. Vôbec nerozumiem, ako je možné niečo také vytvoriť na lodi. Ak by ste potrebovali únik od ruchu lode, vaše kroky povedú do spa. Ponúka sauny, turecké kúpele a širokú škálu masáží. Interiér je navrhnutý tak, aby navodil okamžitý pocit pokoja a harmónie, pričom využíva prírodné materiály ako kameň a drevo. Pre milovníkov technológií a rýchlosti má Fantázia pripravenú špecialitu. Simulátor Formuly 1. Nie je to len hračka, ale sofistikované zariadenie, ktoré verne kopíruje pohyby monopostu. Gastronómia na lodi je kapitolou sama o sebe. Máte tu na výber z dvoch hlavných konceptov. Buď si zvolíte večeru v elegantnej reštaurácii s obsluhou, ktorá je zahnutá v cene, alebo využijete bufetovú reštauráciu Zanzibar. Je otvorená takmer non-stop a ponúka neuveriteľnú variabilitu jedál. Od čerstvej talianskej pice a cestovín cez grillované špeciality až po dezerty. Dizajn reštaurácie Zanzibar je inšpirovaný exotikou, no kvalita jedla ostáva verná talianským štandardom. Na záver si poďme zhrnúť, s akým gigantom sme mali tú česť. MSC Fantázia nie je len loď, je to plávajúce mesto za $550 miliónov. Meria úctyhodných 333 metrov, má 18 palúb a keď ju v roku 2008 spustili na vodu, stala sa najväčšou loďou, akú kedy Taliani postavili. Jej krstnou mamou nie je nikto iný ako legenda strieborného plátna Sophia Loren. Tento kolos odvezie viac ako 4000 pasažierov, o ktorých sa stará armáda 1300 členov posádky. A hoci sme uprostred oceánu, loď funguje ako samostatný vesmír. Väčšina ľudí si myslí, že vodu tankujú v prístave. Omyl. Fantázia si vyrába viac ako 80% všetkej sladkej vody priamo na palube. Bojíte sa morskej choroby? Nemusíte. Loď je vybavená masívnymi stabilizačnými krídlami. Každé má plochu vyše 20 metrov štvorcových. Tieto stabilizátory dokážu znížiť náklon lode až o 90%, takže si často ani neuvedomíte, že sa hýbete. To najzaujímavejšie je však skryté pred vašimi očami. Na palube 0 sa nachádza tajná diaľnica. Je to 300-metrová chodba, kde prebieha celá logistika. Tadiaľto prúdi všetko jedlo a batožina, aby vás na horných palubách nič nerušilo. A keď sme pri jedle, čísla sú šialené. Za týždeň sa tu spotrebuje 50 000 vajec a 15 tón mäsa. Cítite ráno na chodbe vôňu pečiva. To nie je náhoda, ale strategický marketing. Loď má vlastnú pekáreň, ktorá beží non-stop a každé 4 hodiny chlí tisíce kusov čerstvého pečiva. MSC Fantázia si potrpí na originálnosť. Keď sa prejdete po námestí Piazza San Giorgio, počúvajte svoje kroky. Tá dlažba nie je plastová imitácia. Dizajnéri trvali na použití skutočného kameňa, aj keď to pridalo lodi váhu navyše. Chceli, aby to znelo a pôsobilo ako pravé talianske námestie. Je to kolos, ktorý fascinuje. Od kotiev vážiacich 13 tón cez výrobu vlastného ľadu až po nemocnicu na palube. Ak by bola Fantázia mestom, v prepočte na obyvateľa by patrila k energeticky najefektívnejším na svete. MSC Fantázia dokazuje, že plavba nie je len o transporte, ale o bývaní v paláci na vlnách.
Na palube nechýba ani obrovské divadlo s muzikálmi a akrobáciou. Ale o tom, ako vyzerá zábava na lodi, si povieme v ďalšom videu. Ďakujem, že ste so mnou strávili čas. Dúfam, že vám táto prehliadka pomohla pri rozhodovaní o vašej ďalšej dovolenke. Ak vás niečo konkrétne zaujíma, píšte do komentárov. Rád odpoviem na všetko o živote na mori. Vidíme sa pri ďalšom videu.